Čaute, vítam vás videoman u mojho ďalšieho videjka. Dneska je tu so mnou... Predstav sa. Perla. Peťo. Čaute. Tak, čo som zabudol, niečo som zabudol. Určite som sa niečo zabudol, na čo som vravel. Všetko si na mňa hra zabudnem, aj vlastnú hlavu. Idem do stredu. A ja som debil, ja som sa odpojil. No jasné, ty sa fakt odpojil. Hej, do ňou nejde búchať. Aha, už ide. Ja, skap to, ty, skap. Joj, po ňom. Ty si fakt skapal, si na mňa robíš prdel. Ty si proste lama, Peter. Vypni to. Prečo? Lebo. Jažín, takýto núbský pokus. Nevadí, pokračujeme ďalej. Peter ma silou mocou prehovára. Najskôr ma prehovára, že ponatáčať. A teraz zrazu to mám vypať. Je to proste noob. Tak, a niekomu sa teraz sportneme a mám dve enderperly. Kamo. Som ak cigánka Murkova, že mám všetko možné. Máš chestplate? Ku komu sa tak asi mám portnúť? A k tomu toto debilovi. Dobre, tak. Čau. Tak Dimon sa nám odpojil, asi sa hanbí pred vami. Neviem prečo, je to proste noob. A ideme zahrať zase. Ku komu sa odportujeme? K tej ešiči, jak sa volá. No tak, ale najskôr toto musíme zežrať, lebo eša je taká čapi, že by nám to proste dala. Tým, možno máš Skype? Tak sa opýtame, že či má Skype. A keď nie, tak ho zostrelíme. Áno, a ja sa pýtam. Tak a uvidíme. Zabijeme ju, či nie? Oplatí sa to? Mas Skype? I believe I can fly. Škoda! Tak ideme zahrať ešte druhú mapku. Uj! Dobre, a sme tu. Dáme či 3, dokedy sa to začne. Takže čusík. Takže čus, už som naspäť a zabudol som zapať nahrávanie, lebo ja som taký taký debil. No takže ideme si to vyskúšať zahrať. Prepáčte za vulgarizmy v tejto epizóde, ale proste som úplne nasraný. Najskôr chce som natáčiť a potom sa na to vysere. Nechávam takýchto ľudí. No ideme to vyskúšať. Zahrať aj bez neho. Dáme, že pozdravíme do videa. Dáme to, ale nie, necháme to tak. Niekto mi píše. A necháme to tak. Môžete sa všimnúť vo videu, ale však to nevadí. Takže. Môžeme dať sem a ideme utočiť. No, to sa nesmí, vole. No tohle to sa nesmí. Takže. Ideme k nemu, toto bude dramatický nápoj. Posledné pár blokov. Sme u neho, prosím, my sme bossy. My sme like bossovia. Tam bude menší súboj, lebo tam ide celkom dosť ľudí, ak si všimnite. Si to proste všimnite, že tam ide veľa ľudí. Aha, už je tu. Zabijem ho, stihnem to. No, zabijem ho, nezabijem ho. Prehral som, tak idem vyskúšať ešte raz. Vyskúšame to. Nefunguje, jaký hnusný buk. Tak vám zavolám, keď budem naspäť. Takže čus. Tak už som naspäť, hráme ďalšiu hru. Toto aj som sa pokúsil aj vyhrať, lebo by som chcel mať enderperlu. Nemám ju, vidíte, toto sa volá. Ale mám tu iron. Takže ideme vyskúšať. Crafting table, toto je čo, mrkvička? Áno, je to mrkvička. Ale mrkvičku nemám rád, lebo mám super zrak. Takže mrkvičku sa mi nepáči, vyhodíme, pozrieme sa. Nemám. Takže, keď sa vám toto video bude páčiť, tak nezabudnite dať hento, ak sa to volá subscribe. Po slovensky je to odoberať. Ono, prihlási sa na odber. Ja som proste už taký tlk. Dobre, skúšame si to zahrať. Chestplate vyhodíme, to dáme pánovi Murkovi. Ako dachček. Ale viem vysloviť R, ale mne sa to nechce, lebo to je moc ťažké. Ale nie. Moc vám ďakujem za 9 odoberateľov. V tejto dobe je to možno aj 10. Alebo asi 9.
Dáme 9 odoberateľov. Veľmi vám ďakujem. Môžete ešte tento kanál sledovať aj naďalej. Viac videí z Left Deadky to neviem, či bude. To môžete kontaktovať môj, alebo vám dám do popisu môj Skype a môžete so mnou nahrávať môžeme dať 10. hento špeciálne. Dobre, tak vyskúšame dať hento. Keď sa to nepodarí, že žiadny hlas, tak vám do popisu môj Skype a keď nič, tak ja vám môžete mi dať žiadosť, napísať, že ste môj odoberateľ a môžete so mnou nahrávať ako len chcete, to je libo vaše. Takže ma sleduje len 9 ľudí, síce zhliadnutia mám trošku väčšie, ale ja som veľmi rád, čo sa mi podarilo, lebo za všetky hovorí, že sú každý na hovno. Ale moje začiatky sa mi veľmi páčia, 9 odoberateľov za týždeň, takže to je celkom super. Takže Left Deadko aj môj, neviem, či mám veľa, No, takže pozrieme sa, že koľko nahrávame. A ďalej 5 minút, takže to by mohlo byť asi tak všetko. Takže už sa video mám 20, zatím čusí.